Nasledujúce blahoželanie patrí milej manželke, matke, svokre a babičke Františke Rusovej z Lohovca pri príležitosti jej krásnych 75 narodenín. Pri vašom krásnom výročí slzy sa tisnú do očí, srdce sa láskou rozbúší, radosť nám vchádza do duší. Bosky sa snúbia s objatím a pery šepcú dojatím. Žite dlho medzi nami, veď vás máme všetci radi. Všetko najlepšie zároveň i k meninám prajú manžel Rudolf, syn Marek, dcera Marta, nevesta Eva, zať Štefan. Vnúčatka Marek, Evička, Soňa a Tánička posielajú babičke Veda boskov. Najkrajšia hviezdička, celého nebečka, je tvoja mamička, čo ti Boh dal. Až ti tá hviezdička zmizne raz nebečka, potom do srdiečka vojde ti žiaľ. Nájdeš si lásku i kamaráta, nikto ti nedá, čo tvoja matka, najkrajšia hviezdička. Tak mám všetko najlepšie svoje krásne narodenie, nám hlavne veľa zdravia od Pána Boha. Aby si bola taká spokojná v živote. Áno, musí to najlepšie, len to zdraví, keď ste mi dali. Čo sa? To si robíte problém, Pane Bože. Aj poveža to? To nové poveža to. Alebo tam. Všetko naše svoje srdce si narodená, aby som bola veľmi šťastná, zdravá, aby som mala spokojné, aby sa detko počúval. Áno, musíš. Všetko najlepšie svojim krásnym narodeninám, hlavne veľa zdravia, šťastia a božského požehnania. Áno. Všetko najlepšie narodeninám. Ďakujem. Často toto. Boža, čo zdraví. To mala požičanica, to ti to bolo? Narodeninám, pri 4. storočnici, aby to zostávalo tých 100 rokov zdraví, aby sa poslúchali. Zdraví, len to zdraví. Mám ho natočiť? Je natočiť? Ale že to natočiť? Všetko najlepšie narodenia, aby si boli hlavne zdravá a aby si boli ešte dlho medzi nami. Podejmi tak meta. Aj nachodená, aby si bola kráva. Ďakujem. To je najhlavnejšie, platí, len zdravá. To sa mi ráda, áno, zdravá. A slušnú mi dodá. Takže akože premávať, penzovať. Veľká premávka. Straja, môže si tam na Marek, nenatáčaj nás, keď ideme. Lebo to je taký potom dôkazový materiál, koľko sme zemli. Áno. Čo, dávam to predplatiť? Ja to dôkaz. To máš šalená, že si kličí, keď stúna. Marek, nenatáčaj ma, potom ty povíš, mi to spíše, že to je taký záber, že koľko som zemla. Ale to sa robí na pravdu. Túto pichu raz. Nevali, že baterka je napolo nabitá, máme vytržiť. Netreba. Zase si hoďte na seba, hotovo. Zase si hoďte na čo? Je tam, že to bolo to na ženovacej deske. Čo to berete minule? Tak, počúvaj, položíš to sem, povíš 3-4 a to si povíš.
To by ma len nenapadlo. Máte tak nechá sa dobre krája to piky, že To by ma nenapadlo. Počul si toto? Že... Ty by to nenaložila. No vidíš, prečo si mi nenaložila? No, ale ja netrafím, beráme. Nevaj to možné. Potom. Magi máš? To je vegeta? Mági, patrí si dolu. Nemáme. No my to dávame na chleba pečenie, tak vždycky nemáme vačinu. Ešte? Stačí, ďakujem. Už také nekričali. Máro ma zdržuje. Tak naštrále, že to pozdraví. Si to chcel poslať, my si to chceme. No ja to točím. Andrej. Ďakujem. Ja to hovorím. Zavadzám. Na zdraví, máme. Na zdraví. Jo, že taký dokazový materiál, to som na zdravíčko. Ešte, tak ešte. A ešte si strngajme. Strngajme. Môžete, tak takto dokopy ruky teda dajme. Dole, poď na to. To je dobré. Celebrika. No potom už. Áňa, ukazujeme taká. Ako môžeš. Gebrinky na dráže. No dávaj. Nemáš, aby to ešte... No. No, ja vás nevidím. Vezmos mu to pre Boha, iba rozstal. Ja vás nevidím všetkých. Všetky nemôžeš, aj taký záber nenájdeš. Nebudeš vidieť. Rozmávaj sa. No jasné, to sa Tak, boli. hlavne to toč tam. Tak nech tu ruka točí. No, Andreuš. Na zdravičko. Dobre. Stačí, len tu tam nechoď z tej kabere. Ale do dna nemôžem hneď, nech malo by sa, že do dna, ale to už budeš šangovať. Ja si brala. Dobrúčka je? Dobre. Dobre, korenie. Veľké tu marošky, by si to vedel. To má na ten život. To bude aký goráči, to sú taký tam veselíčky. Konec má robiť za to. No, tak ja som o to, kedy som o tom hovorila? Akurát o tých tortách. Ja nosím vysmané z tej. Musíme sa vysmívať, aby to tam nezhorelo. Povedala, dostanú zhorené šúšle. No. My sme nevedeli, že príde, my sme nepočítali, že bude rozhodovať svoje strany. Vidíš tak? Ja. A ty mali vedieť, že bola Bola po vode. aj tu aj zvýruky. No, ty si vedel, že voda vyteká veľa. Nie, vodu budú vodové. Išta, No? Tak ja som si... že voda je voláta. No? No, sme pozerali. Áno, tu by to mohol si. No, Nie. Ja som na sa môže aj vydávať. Keď si si pomáhať. Ty by rado byť. No. Koľko svadeb by už bolo. Kde sa to bude počítať? Čo je horší, jak si kúpi za koľko kore napríklad. My sme také zdravé. Je to bac. A to je taký, jak náš detsko. Ten svíčkou uvezme sa, to mi nemusí dávať len kmeru. No?
našu predstavu. No. Mama, počkajte, bude spolupracovníčka, ja To začalo okolo hľubciku, lebo to môže byť teda. Tam takých známych, čo máme, že sú vegetariáni a ja sa nechci smiene, skáči z obchodu. Ale s týma oríškama, kurpoda... To je dobre, vlastne to je určitý extrém. Vieš čo, ono, že chýba to, akože nemá to určité chýba. Ja som dokonca čítala, že diety môže odprosteť, lebo mám dietu. Ja by som odprostila diety. Moje varené kurány pečené, a to čo bude vlastne jesť? Aj Cveker tu bol na oslave, mal dietu, nejedol Marko. Čo budete jesť? Čo mu mám spraviť vlastne? Ale víš ako, keď zavoláš na večeri, ja mám čas, lebo ja si prihrejem večeru. Ale keď vegetariána čo, nedojde s vami mu večera potom... No, vidíš, to sa slúskam. Ja si prihrejem, ale je môžem zvládnuť, no? Gardinka. Gardinka. Najlepšia dieta je bodová dieta. Čo vidíš bodový? Bez. Hovorí práve ten ma blondínky láhené. Ja, teba som práve nevedela. Čo? Hovorí práve ten ma láhené. Ja, teba som dávno nevedela. Nie, bez sa musí kávu. To sú výchovné. Ako by si Dobre, guláci máte. Máte jediná chuť, že dáva. No sme vyrobili. Dávaj. To je moja pícha. Môžeš si vybrať. Tak kto ich robil? Môžeš si vybrať. Bola to- všetci dáva, tak to. Áno, bola to aj kamarátka, keď som jej spravila kredičky, bola nám stretať ako kadernička. No neviem, či to pozná Vladový, Pešláškové bývajú. Nie, mama v pekárni predala, ale tam ona vybrala. Na peček pekárni. No, preto predala v pekárni. No, že skôr videnia. A tiež Stanička uhárky odkladala, ona ich chcela vypýtať, ale nevedela, jak na to. A už Stanička si tie uhárky odhádne, že si tebe. Keď si dáte teda dám uhárky tomu. To stačí? Marek, A nie, hovorí, nerobte tej starosti. A potom som aj uhárky dala na doma, lebo viem, že sa je šádať. To Patrička bola dobre. Áno, Výborná. to sa u nás nedá moc. A čau, máme, joj. No čo, mám Vítka, ty to bola to pomáhať. Ale mala veľká, ona musí zúvať, ona mala strašne veľké nosky, rezve. No, čo sa bude to na hlas? Čača. Ale Boží, že... A čo je dosť neodpapala, ten taký veľký, som bude najhustší taký potom. To som nevidela, že ako taký veľký. Aby narozla, keď je no. Už máte aj kapsu kúpenú, že sa do školy? Národe. Povedali, keď boli v Tesku, tam pekné peračky. No, krásne tam majú veci. A dobré ceny tam boli. No. Tam bola také babíka, ľahko, čo ho veľa sníží, ale zase tam bola. No, vidíš. Pandeláčik. Pandeláčik. Kurák kašu tam mali. Preto mi tam dali pomerne lacnejšie, ako som. Nie, ďakujem. Dobre bolo, ale stačí. Rovná. No. Môžeš častejšie tam chodiť, keď si taká... No, ale ja by si nezebrala, ale odchodzi. Ale naši táni, tam už veľa ľudí to ide. No, to tady on ima. Tam budeme to tráviť. Výbor. Doma nemajú. Ale on to nás dávala tú pašetku, tú lyžičku, že ja tam dobře lepší je. Sa robí, že není to, že...
Vieš, ako zistíme, že sa tá blondín zahrala na počítači. No dobrá. Na joysticku sú taký červený. Za ja čo nech ostali. Za dobu nech ostali majú. Sa spraví z dola. To, že tu nikoho neli, keď tu beha s tým, že? Se to Las Vegas, teda. No, maminka nemala peniaze. Som kupoval všetko, čo som mohol. No, ale však nebudeš mať za chvíľu peniaze, však maminka má požičiarnu. No? Víš čo, si radši vezem, nech to mám isté. Nebudem už raz. Keby sa to premenilo, no? No? Čári, Mariovka, ty mi to robíš čarúvať? A ty mi stačí. Ale do veľkosti. Do veľkosti. A že dvoječky nemôžeš počítať, to je umelé. Je to peniaz ako želez. No a čo? Dobre, začínam. No. To mala, lebo Táňa to mala, víš? No, Táňa to mala, keď si nás potom na oslave. Mala to, no. Pekné je to. Keď si sa oddelila, ja som si tu tak oddelila po svojom. Ja som skromná. Skromná. Aj kvetinky mám, nemáme tam pomoc. Skromná. Ale priamo, to je nevolá sa sama. Toto je otcova, nie? Áno. To je otcova opačka. Nie vyhodnota, lebo sa to... Takže toto sú tvoje. Tvoje. Pána Martina. Cezar, musí sa kamarádiť. Pritom sa kamarádiť. Hej! Kedy môžu kamera tu zapiť? No. Cezar. Pekný je, hovorí aj ona. Nie zlý. A možno aj nie, tak na to sa radši. Buď chvíľu ticho. Budeš manný, keď budeš počať stále. Jeho to predsa Buď nebaví. ticho, Cezar. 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 Tak by prestáva si. No? Ale no, to si taký. Počkaj, Mohu pomôcť? aby som aj teba videla. Lebo nás to dohne. Koho však čuli, no babku? Vehu sa
Jak Mariáša dole, keď pôjde krajať, neboj sa. No môžeš. Môžem? Áno. Chyba mi traja snežiny. No. Taká strháva, na si môžu otrhnúť. Počula si to? Áno, to bolo aj iné vino. A tá dobre povedala, tá posledná, to by sa muselo vypočiť. No na kraja to ti idem povedať. Ale ako kúpiť, vreli nož by nás mal. Nepozor tam. Že vreli nož. Ja to nosí správu, tak budeš musieť odvázať staré ze zajákov. No. Príjmu, to máš tam príjem, takže... Však pekne to kraja. Pátne. Ona potrebovala by som vrelú vodu. Na si dovolá. To pátne, bože, že si ako odpravila. Keď máš tak najväčší tanier, že máš... Akurát keď došol z polievku, aj znaložený polievk, tak akurát to išlo. Všetci majú malý tanier, ktoré Ja mám najmenší, pozri. A ja. No, tak to nás nové prída, no. Povedal, že mi nedá, ja som taká... No, aj za to tam je. Aj to možno, či tam vodu nemáš. Len vodu. Jeho berol na najväčší. Hovorí, že bude krajší a spor. Prečo na to, všetci neveši naraz. Áno. On tu na vode, tak aby širšiu záver robilo. To je taká ona optika prídavná. A požehnanie by nás to majka, keď sa ideme najesť. Ja som si dal chlebíček, ale nemám. No, zásudej na... Ježiško mu dám chlebíček. Treba naopak, takto mám nohy. Ako mám mať nohy? Však to je tvar. Ježiš Maria, ale však voláka. Dobre, to je vykopené. Opačne. Prečo ma... Kolene má hlavne tabu. Hlavu má to... Ako to je vody, ale je to tak. Ona neví, ako mám. Kolene máme hlavu. A však je hlavu mala otočené, jak sa chcela. No. Že ja mám flašu, a ty máš flašu. Je, ticho tam. Á, to si taký. Áno. Áno, ty máš Ja flašu. neviem, keď ja len bývam. A však je hlavu padajú, vidíš. Teda odhaluje ju. Mladý, keď máš, Daj mi. tomu sa dogýva. Tak keď to má také výpadky. Tak to nosí. Ty to bola kandurečená? No, Teda si sa zapravila, tu si aj zapravila. No, ale zapravená. Ďalšia. To nedokáže. Co? Majú víno. Ideme kolana? To sa tu ľúbi u nás. Ideme doma? čo to máš máte polná? Čo sa ti tu ľúbi, Eliška? Poď sa oprieť. Viete, vonko bolo. No, a jo, však má. To máte polná, čo bude doma, pravda? Ebi! To si dala najavo, že to mala dávno vypiť, Nehaj tak. Víš, ani tuším nemám. Ani nevíš, že to je. Ani nevím, kde to je. Lávka. Na to ono zajte. Keď už nebudeš mať, tak očúchaš robotu a... Neboli, mama, pozor, Berenta. Ja tam nikam Ona neberem. nemocnici. Áno, to je. Pravá buď mamička, váza je plná kvetí. Od syna, od vnúčka, dcery, od všetkých detí. Sviatkom i
zazvonia. Úsmev zasvieti, vrástkami preletí. A ty vieš, strieborný vodopád, aj keď tela ti padá. Pre nás si, mamička, stále rovnako mladá. Láskavé srdce máš, láskou k nám prekvitáš. Mamička jediná, vzácny si poklad náš. Vnúčatá, pohľad tvoj hladká, snáď jak nás za mladých čias. Raz tak rád každý sa vracia do náručia materských.